Čaute motorajďaci, pozdravujem vás z ďalšieho nášho testu. Tentokrát sa mi do rúk na celý týždeň dostala skvelá novinka pre rok 2019, a to novinka značky Honda. Je to motorka, ktorá zapadá do vodičakov skupiny A2 úplne na mieru. Úplne tam sadne ako rydná šerbel, má presne 35 povolených kW. Pre rok 2019 Honda inovovala celú radu CB500. Ja tu teraz pri sebe mám to, čo také najlákavejšie možno, aspoň teda pre mňa, pretože som taký turista a rád si vybehnem aj trošku do terénu. A za mnou už si môžete všimnúť novú CB500X 2019, ktorá dostala kopu nových vecí a kopu vylepšení pre novú sezónu. Tak sa na ňu poďme pozrieť bližšie. Pozeráme sa teda na model CB500X. Ako som spomínal, celá séria CB500 prešla inováciou. Začnem tým, čo majú tieto motorky spoločné, a to je motor paralelný dvojválec. Aj keď jeho výkon ostáva na tých zákonom stanovených 35 kW, tak v Honde bol prepracovaný a bol zvýšený jeho výkon aj krútiak medzi 3000 až 7000 otáčkami. Bola tam vlastne prepracovaná tá krivka, ale dosahuje tam vyššie výkony a vyšší krútiak ako jeho predchodca. To sú vlastne otáčky, v ktorých ten motor väčšinou pracuje. Spomeniem, že motor má Yantihop spojku. Hneď keď som sadol, hneď prvá vec, ktorú som si všimol, že ako ľahko sa ovláda táto lanková spojka. Ale je to teda Yantihop. Ďalšie zmeny, ktoré dostala 500X už, sa týkajú teda priamo jej, a myslím, že je výrazne prospeli. Začnem podvozok. Ten má zvýšené zdvihy vpredu aj vzadu. Vpredu je 41 mm vidlica. Tie zdvihy boli zdvihnuté na 150 mm a vzadu na 135 mm centrálny tlmič s ProLink prepákovaním. Treba povedať, že obidve, aj vpredu, aj vzadu, majú nastaviteľné predpätie. Čiže predpätie je taký základ a je fajn, že tam je. Vzadu samozrejme bolo asi aj u predchodcu, ale vpredu je to, povedzme, že novinka. Ďalšou vecou, ktorá prispieva k takému viac terennejšiemu adventure zameraniu novej 2019-ky aj predné koleso. Konečne 17-ku nahradila 19-ka, takže tu máme poctivú 110 na 80 19. Inak v sérii Dunlop Trailmax pneumatiky. Spomeniem ešte nové riaditka, ktoré už sú konického tváru, čiže nielen to lepšie vyzerá, ale bude to aj lepšie fungovať. Sú určite pevnejšie a robustnejšie. Prepracovaný bol aj výfuk, nové je aj predné plexi, ktoré je vyššie. Samozrejme nesmiem zabudnúť na novú prístrojovku s inverzným zobrazovaním. Je to podobný dizajn, ako minulý rok mala napríklad CBčka, alebo podobný dizajn, ako má Afrika. Takže na čiernom podklade biele čísla, veľmi, veľmi dobre viditeľné za každých podmienok. A vzhľadom na to, že to je motorka, povedzme, že entry segmentu, tak je pomerne bohatý ten palubný počítač. Dva tripy a v každom priemernú spotrebu okamžitú do jazdy. V prípade rezervy to ukazuje, koľko litrov sa ide na tú rezervu. Priemerné na rýchlosť, čas jazdy od vynulovania a podobne. Samozrejmosťou je už v dnešnej dobe aj full LED osvetlenie. Teraz pribudli po novom už aj LED smerovky, takže nielen predné zadné LED svetlo, ale už aj LED smerovky. S touto CBčkou som začal svoj test naozaj na ostro. Preberal som ju v Trenčine. V ten deň som prešiel ešte celé Záhorie, až do Bratislavy, až do Záhorskej vsi. A večer som ešte absolvoval jazdu do Košíc. Takže len v prvý deň nášho spolužitia som prešiel pomaly toľko kilometrov, že som mohol byť možno už aj niekde pri mori v Chorvátsku alebo veľmi blízko pri tomto mori. Takže mám natestované hodne. Potom som ju mal samozrejme počas Veľkej noci doma k dispozícii a
Ako vidíte, pobehal som hodne aj trošku do prírody, predsa len toto nové X-ko tými zmenami, ktoré dostalo tou 19-kou a tými vyššími zdvihmi ma lákalo, aby som ho vyskúšal aj v tom teréne. Samozrejme, bavíme sa o poľných cestách vzhľadom aj na toto obutie a samozrejme, že suchší terén. Napriek tomu som vyskúšal aj toto. Prvá vec, ktorá ma fakt akože zaujala, keď som na to sadol, keď som prvýkrát stlačil spojku, tá spojka ide tak ľahučko, že som mal pocit, že mám nejakú hydraulickú spojku, kde je vytečená kvapalina alebo je to zavzdušnené. Je to lanková spojka, ale asi aj vďaka tej antihop spojke jednoducho je tá ovládacia sila fakt veľmi ľahučka. Začnem teda motorom, ktorý je rovnaký v celej tej CB500 línii. Musím povedať, že je limitovaný tými 35 kW, ale je veľmi dobre postavený. Je to taký zabavný dvojválec, paralelný s tou posunutou kľukou. Má to taký príjemný záťah a príjemný prejav, 43 Nm. Pri obsadení solo je tá motorka veľmi živá, veľmi agilná, veľmi svižne to jazdí na 500-ku veľmi dobre. Samozrejme v nejakých dlhých, tiahlých kopcoch už sa dá dostať na hranicu toho motora a treba trochu viacej točiť. To ale patrí k týmto nižším kubatúram a myslím, že veľmi dobre. Musím povedať, že som jazdil v rýchlostiach, za ktoré by sa nehambili ani veľké motorky. Kľudne by som mohol s nejakými 1200-kami túto trasu, túto dlhú štreku absolvovať na diaľnici. Nebol problém dodržiavať tú 130-ku. Tie otáčky sú trochu vyššie, ale inak s tým není problém. Samozrejme, tá maximálka je ešte hodne vyššie od tej 130-ky, ale dá sa to. Motoricky proste chválim. Keď si predstavím, že si na toto má sadnúť človek, ktorého baví turistika a chce cestovať, dostane motor v tejto kubatúre a do tých 35 kW, pretože takýto má vodičák, tak si myslím, že je to úplne že pecka. Navyše ten motor sa odmení veľmi slušnou spotrebou. Tá moja bola vždy pod 5 litrov, často bola pod 4, záleží ako som jazdil. Dá sa s tým jazdiť 3,5 litra úplne s prehľadom pri kochačkovej turistickej jazde. Už keď sme jazdil som aj vo dvojici, veľmi, veľmi to bolo v pohode. Musím povedať, že akurát nejaké tie strmšie kopce ako Dargov, alebo čo, ale aj tak sme tam išli svižne, by som povedal. Svižne, rýchlejšie ako iné autá, alebo tak. Takže motoru nemám čo vytýkať. Čo sa mi ďalej páčilo, je prístrojovka fakt všade veľmi dobre viditeľná a veľmi moderná s tým dizajnom, ktorý sme teraz videli z tých posledných hondiackých modelov. Ďalšia super vec je toto plexi. V minulosti sme boli zvyknutí, že v sérii dali plexi také nižšie, také polovične dobré. Tu, jak je to predstavené v sérii, tak toto plexi proste fakt akože funguje. Mám z tých 182 cm, takže pomerne taká priemerná častá výška na chlapa. Mal som prilbu so šiltom, takže tam, keď je to plexi nižšie, tak v tých vyšších rýchlostiach vám to samozrejme do toho šiltu zaberá a tu to fungovalo krásne. Celkovo tá motorka mi veľmi dobre sadla do rúk od prvého momentu. Toto je pre tú Hondu typické, že to vie spraviť takým spôsobom, že je to dobre. Čo sa týka nejakého pohodlia a ochrany, ten vietor proste vďaka tomu plexi úplne že super. Ergonomia a posed je príjemný aj na túto výšku. Sedadlo, no čo mám povedať, za ten prvý deň som spravil 750 km a nemal som žiaden problém. Z toho veľkú väčšinu, alebo dosť veľa tých kilometrov som spravil tak, že som mal na sebe ešte aj pomerne ťažký ruksak s fotovýbavou. Takže to sedlo si myslím, že je naozaj fajn. Aj zadné sedadlo vyzerá dobre, má protišmykovú úpravu, sú tu tieto uchyty. Takže si myslím, že je to fajn, aj čo sa tohoto pohodlia týka. Ďalšia vecička je tu už táto hrazdička, pekne príprava na GPS-ko. Celkovo mi tá motorka príde hodne ako už hotová, nenáročná motorka, ktorá stojí 6300 euro. A ten človek, ktorý hľadá pre vodičak A2 a chce robiť turistiku a chce mať povedzme nízke náklady, nízku spotrebu, tak je to úplne ideál. A pritom tu nájde také tie veci, ako samozrejme ABS-ko, ktoré funguje úplne perfektne. Nájde tu plné LEDky, LEDkové smerovky, prístrojovku s kopou informácií, vysoké plexy, všetko je to na tú turistiku pripravené, akurát treba poriešiť tú batožinu samozrejme. Takže v tomto smere ako turistická motorka je veľmi vydarená. Keď prejdeme
k tej ďalšej veci, ktorá je mne, môjmu srdcu blízka. Jazdil som aj predchádzajúci model, samozrejme. Tam mi vadila tá 17-ka, že si nedali námahu, aby to odlišili od toho naháča. Tu je aspoň tá 19-ka. Tie zdvihy išli hore. Stupačky máme cestné, hej, sú s gumou, sú trochu mäkké, ale stále je to crossover, stále to není motorka vyslovene do terénu. Napriek tomu som si pomerne dobre zajazdil. Trakčná kontrola tu není, takže žiadne zbytočné obmedzovanie. Sadol som, dá sa aj v tých stupačkách, páčia sa mi tieto širšie riaditka, konusovité, super aj vyzerajú, dobre sa držia. V stupačkách sa dá, ale ja by som to potreboval vyššie, ale nerobím z tejto motorky enduro. Tak ako je postavená, sa dá po týchto cestách tuto páliť 40-50 bez problémov. Dá sa niečo aj odskočiť, ale nikdy to asi nebude vyslovene enduro. Dobré je, že sa dá nastaviť aspoň to predpetie, či už predku alebo zadku. Vzadu je inak tá nastavovacia šruba dosť hore, tak neviem celkom, ako sa tam dá dostať. Inak pod sedadlom ten priestor je taký, ako sme zvyknutí, že sa tam vôjde asi tak, takáto lekárnička. Je tu pôvodné náradie, čo ma trošku sklamalo, že som tu nenašiel nejaký zámok na prilbu. Bol som niekde, chcel som si zamknúť prilby a zistil som, zvyklo byť aspoň nejaké to ocelové lanko a nejaký háčik, o ktorý by sa to... Žiaľ, tie doby, kedy každá motorka mala zámok na prilbu, sú už nenávratne preč, ale aspoň toto lanko bol taký dobrý zvyk. V teréne by som teda povedal, že tá motorka ťaží aj z tej nízkej hmotnosti. Povedzme, bavíme sa tu o 197 kilách plne natankovaného stroja a nie je ťažká, veľmi dobre sa ovláda a tým pádom sa dá v teréne na nej zajazdiť určite lepšie, ako to bolo u predchodcu. Toto sa mi rozhodne páčilo. Celkovo to spolužitie s tou motorkou bolo perfektné, pretože tá motorka je vhodná aj do mesta. Dá sa využiť na to každodenné dochádzanie s nejakým tým kufrom alebo ruksakom aj do práce, aj so všetkým. Pritom pri tých mestských a takýchto rýchlostiach sa v pohode zmestíš so spotrebou do 3,5 litra. To už sa bavíme o spotrebe, ktorá je ako na nejakom skútri väčšom, nie 125-ke, ale pri nejakom maxi skútri, ale samozrejme s iným levelom zábavy. A plus je to motorka, s ktorou naozaj mladí ľudia môžu vycestovať kľudne, že k moru, môžu si prejsť celý Balkán, môžu si prejsť kadejaké aj šotolinové cesty, ktoré poznáme na tom Balkáne, a to všetko so spotrebou 3,5 litra, povedzme. Čiže tá motorka v sebe sklbuje veľa, veľa dobrých vecí a veľa dobrých nápadov. No z toho, čo som vám povedal, je asi zrejme, že sa mi tá motorka páčila a že to spolužitie s ňou tento týždeň stálo za to. Ešte ma čaká cesta späť do Bratislavy, ktorú si nejako určite spríjemním ďalšími skratkami. Ale trošku poviem aj to, čo ma mrzí. Stále je to cestovné enduro a stále je to viac zamerané na cestu ako do terénu. Fakt ma mrzí, že Honda s týmto motorom na tejto báze nepostaví niečo ako malú Afriku. Že nepostaví motorku, ktorá by bola odľahčená od všetkých zbytočností. Možno nepotrebuje mať 17 litrovú nádrž, ale stačila by aj 15. Aby to malo vpredu 21, vidlicu ako Afrika, vzadu to odprúženie do terénu. A bola by to veľmi zaujímavá motorka, po ktorej si myslím, a keď sa bavíme, že toto stojí 6300 eur, tak ak by tá Baby Afrika, pracovný názov, existovala, možno by stála 8000, ak by sa to podarilo tej Honde, tak si myslím, že by to bol veľmi úspešný model. Takže netýka sa to síce priamo tohto X-ka, ale pre ľudí, ktorých láka ten terén, si myslím, že je veľká škoda, že Honda takéto niečo zatiaľ nemá. Či bude mať, uvidíme, ja by som to rozhodne ocenil. No a čo by som vám tak povedal záverom? X-ko je podľa mňa podarená motorka v tom zmysle, na čo bola postavená, že to je ten typický hondiacký crossover. Že je to motorka, ktorá je niečo medzi cestou a terénom. Z každého toho sveta si vyberá to najlepšie. Je to motorka, ktorá na ceste sa naozaj nestratí. Tam tie vlastnosti sú možno 70% a tými 30% dokáže zaujať aj v tom teréne. To, čo sa mne páči a za čo Hondu chválim, sú všetky tie zmeny, hlavne čo sa týka podvozku, 19-ky, vyšších zdvihov
a tak ďalej, že proste posunuli túto motorku oproti predchádzajúcej mu modelu výraznejšie do terénu, čo je super. Samozrejme, toto má svoje limity, aj podvozkové pri tej vyššej rýchlosti, aj samozrejme tu nejaká tá ochrana toho motora, toho spodku. Svetlá výška je nad 180 mm, takže to nie je nejako extra málo. To by som teda spomenul ako nejaké nevýhody. Inak mi na tej motorke nechýba absolútne nič, nechýba mi na nej žiadna trakčná kontrola. Myslím, že je to plne vybavená motorka so všetkými vecami a ja mať ten vek a vyberať si motorku kategórie do 35 kW, tak by som veľmi neriešil. Toto balenie za túto cenu mi príde ako veľmi, veľmi dobrá ponuka. Toľko teda odo mňa o tejto motorke. Ešte si užijeme spolu kopu kilometrov. Ja samozrejme ďakujem vám za to, že sledujete Motorrad, že pozeráte naše testy. Nám sa to rozbieha. Budeme mať testov a videí čoraz viac a čoraz viac, takže ak chcete, aby ste o žiadne z nich neprišli, tak si nezabudnite kliknúť túto niekde na odber, na subscribe nášho kanálu. Teším sa na vás pri ďalších videách. Majte sa pekne.